Všetky informácie, ktoré budeme mať o súperovi, tak predostrieme samozrejme hráčom, aby vedeli o súperovi maximum, v čom je dobrý, čiže o silné stránky, potom aj slabé stránky a moji asistenti takisto budú vplývať na hráčov aj bez mojej prítomnosti. Na lavičke tie úlohy budú rozdelené, ale každý z nich bude vedieť, čo má robiť, tak ja verím, že to prebehne všetko v našej spokojnosti a aj ten coaching bude na takej úrovni a vplyv na hráčov, aby sme my boli tí, ktorí budú víťazi na konci tohto zápasu. Ako vnímate tú mestskú stredu po výzvu, ktorá sa tam stala, máme nového trénera, už pár týždňov, ale máte už dokonalé prečítanie? Tak samotný zápas ukáže, ale nenáhodou je dneska hneď za nami, takže bude to šláger veľký, na ktorý sa potrebujeme naozaj zodpovedne pripraviť a majú vo svojom týme aj individuality, ktoré vedia zobrať na seba zodpovednosť, vedia rozhodnúť zápas, takže poukážeme aj na týchto hráčov, aby všetky informácie, ktoré máme, hráči naši zase vedeli a boli obozretní, čo sa týka defenzívy, ale na druhej strane my budeme chcieť byť dominantní a rozhodnúť čím skôr zápas, aby to bolo kľudnejšie. Ja verím tomu, že aj príde zaujímavá divácka kulisa, že si diváci prídu na svoje a pokiaľ splníme ten cieľ, ktorý by mať, čo je víťazstvo, tak trošičku opäť odskočíme a budeme v kľude opäť pripravovať na ďalšieho supera. V akom zdravotnom stave máte? Trošičku problémy si priniesol Vasil Božikov z reprezentačného zrazu, tak tam je ten štart otázny. Juri Medvedev už sa zapojil aj do zápasu, čo sa týka našej juniorky, kde som si ho bol pozrieť, aj keď to ešte nie je ono, ale potrebujem ho vidieť v zápasovej praxi a ostatní hráči sú v poriadku a zdravotne a pripravení nastúpiť. Ja len začiatok súťaže, po každopádne najkonkrétne to zápas dôležitý z nejakého toho psychického hľadiska, vy môžete si to odskočiť, on sa môže dostať pre vás. Z tohto pohľadu to bude naozaj veľmi dôležité, pretože pri našom víťazstve odskočíme na väčší bodový rozdiel a aj ten, nechcem povedať, že ani tlak, ale bude sa hrať samozrejme jednoduchšie aj potom našim hráčom, pretože sme Slovania Bratislava a my myslíme iba na víťazstva. Ale vždy proti nám stojí súper, ktorý má takisto nejaké ciele, a čiže nám to bude chcieť znemožniť a čím skôr od začiatku súťaže alebo každým jedným kolom pôjdeme od víťazstva k víťazstvu, tak aj ten bodový rozdiel od našich prenasledovateľov bude väčší. Takže aj v tomto smere tá východisková pozícia pre nás do ďalších zápasov bude jednoduchšia a aj tá cesta za tým vytúženým titulom. Ak si dobre pamätám, vy ste nikdy nemali trest, čiže takúto situáciu zažijete premiérovo, že budete sledovať svoje mužstvo v stadióne. Viete si už seba predstaviť v tej situácii, ako to budete prežiť? Takže samotný zápas to ukáže, samozrejme byť hore na tribúne je to trošičku iné, samozrejme nervozita tam bude, to patrí k tomu, ale aj keď som pri čiare, tak pociťujete v bruchu také motýliky, takú nervozitu, takže v tomto smere to môžem dať trošičku viac zo seba pri tej čiare tým kaučovaním svojich hráčov, ale na tribúne budem musieť byť samozrejme kľudnejší a je to pre mňa niečo nové, samozrejme. A je to môj prvý trest, tak ja som bol aj presvedčený, že by tam mohla byť nejaká podmienka, ale pravidla sú neoprosné, musím to rešpektovať a musím sa s touto situáciou vysporiadať. A ja osobne tiež. Tešíme sa veľmi, je to ďalšia konfrontácia, dôležitá v tabulke, proste zápas o prvé miesto, takže tešíme sa na ťažký zápas, na dobrého súpera, chcem sa na to dobre pripraviť a zobrať všetky body. Je teraz ťažšie možno prečítať Dunajskú stredu, keďže je pomerne krátko po výmene trénera a trošku sa tam mení to mužstvo? Ťažko povedať, vieme, že sa snažia hrať hlavne do ofenzívy a čo som sa s chlapcami bavil, čo tam hrajú, tak proste majú to zamerané na nejaký atraktívny futbal smerom hlavne do ofenzívy, proste útočiť, takže možno aj to bude naša výhoda a my sa tiež pripravíme a budeme sa snažiť prezentovať našu hru. Prišiel som 21, mal som tam aj spoluhráča z Dunajskej stredy Kristiana, boli už tam nejaké podpichovačky? Áno, podpichovali sme sa, ale nebudem hovoriť, čo sme si hovorili. Jasné, čo sa týka nejakej tej atmosféry, je to už taká obohratá pesnička na Slovania, ale takéto zápasy zvyknú aj zbudiť trochu záujem, takže teší sa na to aj z tohto hľadiska? Ťažko povedať, koľko ľudí si nájde cestu, vieme, že od hostí asi niekoľko ľudí príde a od nás nikdy človek nevie, no, takže bolo by fajn, keby prišlo aspoň na takýto zápas trošku viac ľudí, ale koľko bude, toľko bude a
a je to hlavne o nás, čo ľuďom ponúkneme a či sa na to chcú potom prispozrieť. Ty ako brankár, kde vidíš hrozbu dunajského strečenia, si robia srandu, že Bajo, keď ide sám na brankára, tak by si to mal radšej vyhodiť na hlavu, lebo nohou mu to nejde, ale zrejme je to jeden z tých hráčov, na ktorých si treba tak pozrieť. Tak určite áno, samozrejme Pačinda z jednej strany, rovnako Kiko Hertz, úžasné prihrávky, strela spoda 16-ky, takže majú kopu nebezpečných hráčov a treba sa na každého jedného z nich pripraviť a proste sú hneď za nami v tabulke, takže majú svoju kvalitu, hrajú dobrý futbal a bude to ťažký zápas. Je dôležitý zo psychologického hľadiska, aj keď je samozrejme ešte strašne skoro v tej sezóne, ale máte možnosť odskočiť, lebo ste tam mali dve také možno aj trošku nešťastné remízy, oni zase majú možnosť preskočiť vás. Určite je to dôležité. Ja za posledné roky, čo som tu, tak si nepamätám, že by sme mali takýto dobrý vstup do ligy, čo sa týka, že sme dlho neprehrali a takisto získavame body, proste sme prví v tabulke. Väčšinu predošlých sezón vždy nám to práve na začiatku ušlo a potom sme to už nedobehli, takže je dôležité mať dobrý štart, získavať body hneď na začiatku a to sa nám zatiaľ darí a dúfajme, že v tom budeme pokračovať. Dá sa v niečom aj poučiť z tých zápasov s Trenčínom a s Nitrou, že prečo to nevyšlo a čo nezapakovali? Tak s Nitrou premieňanie šanci a s Trenčínom dá sa povedať tiež, ale proste nejaké uspokojenie nesmie prísť, proste ten zápas treba dohrať, keď už je takto rozohraný, ale to už je minulosť, hovorím, to je rozobraté dávno na videu a čaká nás nový zápas. Ako by ste teda v ňom chceli hrať? Kvalitne z dobrej defenzívy a využívať šance, ktoré nám super poskytne. Je to taká špecifická situácia, že po tom nešťastnom Slovnaftcupe budete mať trénera na lavičke, ale bude zastupujúci tréner, ako toto vy vnímate v kabine, má to nejaký vplyv? Tak tréner bude s nami, tréner nás stále koučuje proste, no tak nebude na striedač, keď sa stáva, aj keď trénerov vylúčia. Takže sú tu ďalší tréneri, ktorí sú plne kompetentní a ktorí všetci spolu spolupracujú, takže ja v tom nevidím nejaký problém.